Dnes mám pre vás zlepšovak na leto, taký jeden veľmi chutný šalát, ktorý sa vo veľkom servíruje najmä v Stredomorí, špeciálne v rôznych obmenách na gréckych ostrovoch. A jeho hlavnou zložkou je fazula. Ale taká fazula, ktorá sa nenamáča. To znamená, že odpadá tá praktická dôležitá vec 24 hodín vopred premýšľať, akú strukovinu namočím, a potom či bude čas. Skrátka, stojí za to, aby ste aj v slovenských obchodoch pohľadali, ja viem, nie je to úplne jednoduché, ale našli ju a je to čiernoočka. Takáto fazula, neviem, či vidíte teraz detail. Ukážem vám radšej asi celú rodinu fazul. To sú skrátka Black Eyed Peas, to sú fazule, ktoré majú také čierne očko. A keď ich nájdete, kúpte si aspoň kilo, pretože tento šalát si zamilujete. Čierne očku najskôr dôkladne prepláchneme pod tečúcou vodou a potom ju 35 až 40 minút varíme do polomeka. Nezabudnite ju ihneď po doverení opäť prepláchnuť pod studenou vodou, aby sa ďalej nerozvarila. Ak radi krájate, tento šalát je pre vás ako stvorený. K nadrobno posekanej paprike, uhorke, jarnej cibuľke a mäkkej paradajke nasekajte ešte aj petržlenovú vďať, čerstvý kôpor a odkôstkované čierne olivy. Pridajte štipku čierneho korenia, sušené oregano, morskú soľ a nakoniec aj fazuľu. Poriadne premiešajte a potom už len citrónovú šťavu, vinný ocot, olivový olej, ešte jedno dôkladné premiešanie a aspoň hodina odpočinku v chladničke. Podávať môžete s fetasírom, chlebom alebo ako prílohu takmer k čomukoľvek. Súroviny pre tento geniálny šalát, takisto aj písaný postup podľa mojej verzie, ako obvykle, hľadajte priamo pod týmto videom a nezabudnite aj odoberať tento kanál, pretože kanálom inšpirácie neodchádzajú, kanálom inšpirácie prichádzajú. Toľko o to dnešného dňa. Nebuďte konzervy, treba si variť a ja vám varím. Teším sa na budúce. Čau.